Čaute, moje meno je Jaro a v dnešnom videu vám predstavím modelovú radu Korčul Rollerblade RB. Tá bola často považovaná ako modelová rada určená skôr pre začiatočníkov. V dnešnej dobe to už ale nemusí platiť, pretože obsahuje ďalšie aj výkonnostnejšie zamerané modely. Toto je základný model RB Cruiser, ideálny pre začiatočníkov, pretože je vybavený menšími 80 mm kolieskami v krátkom ráme, vďaka ktorému sa korčule dobre ovládajú. Kolieska sú síce základnej kvality, časom sa dajú ale vymeniť. Rám je z listovaného hliníka, je dostatočne tuhý na to, aby poskytol dobrý prenos energie do odrazu. Priamo v ráme má aj závity, takže sa osky uvoľňujú iba z jednej strany. Súčasťou balenia je v krabici aj kratšia oska, ak by si si chcel dať dole z korčul samotnú brzdu. Topánka RB ako taká je skôr širšieho strihu, je teda celkovo pohodlná, ale vďaka pevnej plastovej škrupine poskytne dostatok opory. Tým, že sa jedná o ekonomickejší model, je topánka číslovaná len po celých číslach, jedná sa o celé UK čísla. To znamená, že napríklad UK 8 je 42, UK 9 43 a UK 10 44,5 a tak ďalej. Ideálne je zorientovať sa potom podľa samotnej veľkostnej tabuľky. Korčula samotná sa potom doťahuje prostredníctvom takejto ráčňovej klipsne nad nartom a klipsne nad členkom, ktorá je ešte dovybavená takou poistkou v podobe jednoduchého gombíka. Prémiovejší alebo kvalitnejší model z tejto rady je potom Rollerblade RB3VD, ktorý je vybavený troma 110 mm kolieskami. Korčula bude ideálna pre všetkých, ktorí hľadajú nejakú výkonnostnejšiu, rýchlejšiu jazdu, či už chcú jazdiť v meste alebo na cykloceste. Táto korčula poslúži prakticky všetkým. Rám je stále dostatočne krátky na to, aby bola korčula obratná a ľahko sa napríklad v meste ovládala. Korčule sú vybavené kolieskami Supreme, čo je stredná trieda koliesok od Rollerblade. Tie teda vydržia oveľa dlhšie a celkovo aj poslúžia lepšie, majú lepšiu prilnavosť a podobne. Doplnené sú ložiska SG7, čo sú také klasické tréningové ložiska od Rollerbladu. Tento model ale nie je vybavený brzdou a preto pre tých, ktorí brzdu hľadajú, má Rollerblade ako príslušenstvo takúto 3VD brzdu, ktorú je poľahky možné domontovať, sedí tam ako uliatá, nevznikajú žiadne extra vibrácie, čiže určite sa oplatí zainvestovať do originál brzdy, ak je brzda niečo, čo potrebuješ. Ak máš chuť si korčule vyskúšať, zastav sa u nás priamo na predajni alebo ich môžeš objednať a využiť napríklad našu bezplatnú výmenu, prípadne naše poradenstvo a vieme ti samozrejme aj online poradiť, čo sa týka správneho výberu veľkosti. Takže nám kľudne napíš.